Zdar všichni, vítám vás u dnešního podcastu. Dneska k nám zavítal po dlouhé době někdo z vedlejšího království. Trošku to dnešní dění připomíná tu jednu pohádku, jak se v jednom království nesmělo smát a zpívat. A proto všichni prchají do vedlejšího království, kde se ještě trošku může. Náš dnešní host teda zpívat neumí moc, nebo o tom aspoň nevím, ale je to skater, což je pro náš pořad důležitý. A jaký to bylo, jaký to je a jaký to bude, tak nejen o tom si budeme povídat s naším dnešním hostem, kterým není nikdo jiný než Petr Mercel. Čau Petře. Čau tě. Peťo, Říká ti někdo Petře? No Petra mi vravia celkom dosť často. Peter? Petere dokonce. Petere, jo. Petere? No, to sa tak skloňuje, že vraj u vás, ale neviem o tom. Jo, on je z Brna, on to neumí skloňovat. Petere. Peťa, no. Peťo. Peťo. Peťa mi Peter je za skloňování. Jako Peter. Jako s Peterem půjdeme někam? Ano. Jakože budeme dneska natáčet. S Peterem? No tak to je. A tak jsi to říkal dneska celý den? No, Dneska večer budu natáčet s Peterem. No jasně. Jako Nebo s Petrem. Já to mám od Petera Nagyho. No, tak ale vysvětluje hodně věcí. Ale s Petrom mi príde vlastne také normálnejšie a toto, ale že v práci niekedy s tým zápasia, ale potom po chvíľky už aj supervízory, no už mi vravia Peter. Pane Mercel. To nie. Já chci ještě poděkovat, 2 lidi nám dali srdíčko pod video. Z Herna Boys. Fakt? Jo, jeden byl Bob Bausner a druhý, teďka si nespomenu jméno, sorry. Ano, Bobu Bausnerovi jsem dával like. Takže děkujeme za srdíčka, jestli nám nějaký pošlete, sice si z toho YouTube strává 40%, jak jsme se dozvěděli, ale i tak je to krásné. Tím nic nenaděláme. Jsi na mě podíval, jak kdybych za to mohl. Klidně nám napište o bankovní číslo účtu, my vám ho pošleme. To jsi neřekl. Proč? Chtěli jsme si udělat takový QR kódy na tričko a musíme to ještě nějak vychytat, Já to musíme vychytat. aby nás nezavřelo YouTube. Nebo nezavrhlo, nebo tak. Prosím tě, hned se tě takhle zeptám na začátek. Ty nemáš žádnou přezdívku, že? Neviem o tom zatiaľ. Nevíš No, neviem, ale že keď ešte úplne dávno vlastne chavala, tak to sme vykrkovali všade a že čavala. Já si myslím, že to je nějaký jako hnutí tvoje. No, ani nie. My keď sme boli v Španielsku, tak tam to celé vzniklo, že keď to je nějaký slovo španělský? No, že ja v podstate ani poradne neviem, čo to úplne že znamená, ale čavala je taká, ak to môžem vlastne povedať, kurvička, alebo že dievča, alebo toto, alebo tak niekto, kto vie po španielsky, tak asi bude vedieť lepšie, ale že čavala je dievča, čaval je chlapec. Okay. A ja keď som si prisadol ruku z rejlu z 12, tak Babs, Michal Baminec ma odviezol do nemocnice a tam som práve mal napísané to čavala, alebo teda čaval a tam to celé vzniklo, že... Malej devkař. No. Tak tady už byl Vašek Puto, takže my tu španělštinu tady už máme. Zdravíme všechny šavalky a šavaly. Španěly. Španělky. Šavalky hlavně teda. Petře. Petere. Z toho se mě ježí chlupy trošku, ale nevadí. Jakou nejzajímavější osobu si doposud tvého života potkal? Doposavat. Nejzaujímavější? Hej. Hej. Jsem klidným. Najel zase. To je celkom zaujímavá otázka, neviem. Mirek je celkom zaujímavá osoba. Kdo? Mirek. Jako nejzajímavější, ne, Mirek je zajímavá osoba, ale jako nejzajímavější osoba, jo. To jsi nepotkal nikoho zajímavější. Sorry Mirku, jenom víš to. Jenom nás to udivuje. Prečo? No prečo? Jako nejzajímavější osobu. Si dělal na tolika filmech a takové věcí. No hej, ale tak jako naživo, keď vlastne si s niekým a poznáš ho, tak vlastne... No naživo to myslíme, no. Že naživo, že vlastne je sranda, že vlastne keď stretneš nejakú star, tak vlastne, že väčšinou tých ľudí, ktorých nemáš rád, sa stanú strašní feláci. Vždycky to tak je. A tých ľudí, ktorých vlastne sleduješ a toto nebudem menovať, tak normálne unfollow a vlastne, že strašné. Neříká, že by člověk neměl potkat svý hrdiny? Nebo vůbec se s nimi bavit? No.
Tak fakt to je pravda, jo? Je to. Že ja normálne ľudia, ktorí... Bombilím se z kopec, chodíme na škop. To legrace samozřejmě. No to doufám. Ale jako, vole, víš co? On není špatné. Ty vole, vůbec tohle jméno tady neříkej, ty vole. Lebo aj napríklad ľudí, ktorých vlastne som nejako nesledoval, alebo vlastne vedel som, že vlastne hrajú niekde, tak vlastne úplne som sa o to nezaujímal. A vlastne neboli mi, nechcem povedať, že sympaticky, vlastne bola tam nejaká neutrálna vlastne hranica. A vlastne keď som vlastne bol s nimi na natáčaní, tak vlastne som si povedal, že wow, že to je najlepší človek na svete, že to je vlastne úplne, že vlastne hustý týpek. A že napríklad čierne pivo, že vlastne Rumlovci, tak vlastne aj... Počkej, teď sme sa stratili. Černé pivo? Černé pivo, Horký svet. To bol český seriál. Horký svět? Áno, Horký svet. Český seriál? Áno, na Prime. Fakt? No. To se jmenoval Horký svět, jo? Neznám. Mám pocit, že Já hej. čím hodně na bednu, ale to se nepamatuju. No počkej, ale teďka jsi nám řekl takový hezký jako pár vět, ale furt, to jméno furt trváš na tom Mirkovi. Aká bola otázka vlastne? Koho nejzajímavějšího si doposud potkal? Tak ja by som ostal pri Mirkovi, ale tak zaujímavý bol aj vlastne Tony Alva. Tony Alva? Kdo? Tony Alva? No. Teď tady mluvíš o Mirovi, který se bavíme furt, vole, já potkal Tony Alvu. OV Star? A mluvil jsi s Tony Alvou? No robili sme s Frkalom s ním rozhovor. Fakt jo. A kde je ten rozhovor? No podľa mňa na board YouTube. Jo, to už je dávno. Už dávno. Okay. V Amsterdame ste ho potkali. Downtown Showdown. Jo. Tam sme si vlastne ako press média mohli napísať dvoch ľudí, že chceme spraviť rozhovor a vlastne tam boli, že skejťáci, teda aj skejtové médiá, boli tam aj mainstream médiá a Radek nám poradil takú icebreak, že sa ho máme spýtať, že can you introduce yourself? A vlastne tam, to je prvá otázka, čo sme mu položili, a Alva úplne v pohode, ale druhého sme si dali Dustina Dolina a ten si z nás začal robiť mega srandu, že to sú nejakí debili, ktorí vôbec nič netušia, že proste, že na čo si pýtate niekoho na rozhovor, keď vlastne ho nepoznáte, že čo sa mám... Vy ste sa na to zeptali aj Dolina? No. To bola chyba možná. I'm Dustin Dolin a pil tam pivo a toto, ale že bol to dobrý icebreak, človek to nečaká. Okay. Takže... Mám povedz něco o sobě. Kdo je Petr Mercel? Ale je to zaujímavé otázka, určite. lebo tiež vlastne, keď niečo povieš o sebe, tak tiež vlastne ma nenapadá, čo by som o sebe povedal, hneď vlastne zvolia. No, jasne. A co říkal Tony Alva? Tony Alva, môžeš si pozrieť, No, ale... Proto se tě ptám. Tak my sme dali také všeobecné otázky a potom sme išli vlastne... Kdy byl poprvé ve skate? Jaký je počasí teď, ale nebo co? Nie, na konci sa nás pýtal, že či sme z východu a vlastne, že miluje východ, na východ v Amerike, na východ všade, na východ toto a vlastne... Tak východ Ameriky je iný, jak východ Evropy. Bolo to strašne... to hej. Miluje úplne stejne. A bolo to vlastne strašne príjemné. Aj Dustin Dolin sa potom rozprával, ale s Frkalom sme vtedy to vlastne... To bolo fakt, že asi 2012. Obidvaja sme nevedeli poriadne vlastne anglicky a som mal predpripravené otázky a všetko vlastne napísané a chvíľkami to bolo také, že toto teraz už človek vie vlastne po anglicky o trošku lepšie a nemá s tým taký problém. Tak kdo by chtěl vidět záznam těchto rozhovorů, tak to najde na Boardmark YouTube. Áno. A i s Dustinem Dolinem? Áno, obidva by tam mali byť. Ak ich nestiahli, neviem, nejakých 9 minút. 9 minút s váma vydrželi. To je ústý. Spíš ten Dustin, no. Jdem dál. Přece jenom. Jak ten Dustin viděl, počkám, jsou škopky. Nie, tak on mal pivo pri sebe a bol šťastný, takže tam není vlastne, že nič. Keď aj on zistil, že sme skejťáci, že nie sme z mainstream médií, tak... Jo, že nejste znali. Oni mali také ako kolečko date,
tak vlastne ty si presadáš z jedného stolu na druhý a vlastne máš tam tie iné médiá a oni sa ťa pýtajú tie otázky. Okay. Takže vlastne, keď si presadneš, že can you introduce yourself a vlastne úplne si povieš, že what the fuck, kámo. Hele, dobře, tak ještě tady mám 2 takovýhle. Máš nějakou oblíbenou činnost, která tě uklidňuje? Prostředí, místo, věc, aktivitu, díky které si skoro okamžitě v pohodě vyrovnaný a odpočatý? Ja také nemám asi, ja som vždycky vlastne, že nechcem povedať, že v Chile, teda teraz, keď sme preberali byt a nefungoval záchod, musel som ho vymieňať, tak som celkom kričal a toto a keď som bol vlastne, že menší a keď sme ešte skateovali a nešiel ti dať trik alebo niečo, tak si vlastne instantne vlastne, že kričíš alebo sa vynervuješ a vlastne vekom prišiel ten taký pokoj, nadsázka. Ale co ti ho dává ten pokoj? Jaká činnost, věc, místo? To není vec o miesto, ale vlastne dobrá vlastne otázka všeobecne, že vlastne keď si zažiješ zlé veci, tak vlastne, že vlastne už bolo tak zlé, že vlastne teraz je mega dobré, tak prečo by som sa nervoval? Takže už konstantne ako proste je dobře. Že ani nie je dobré, ale že smerujem k tomu dobré, ale nikdy vlastne nie som spokojný a v kuse sa snažím vlastne veci zdokonalovať, takže že dneska som si písal s kamošom a on mi napísal, je celkom zaujímavé, ty ideš aj na dovolenku, to sa na teba nepodobá. Že keby som nemal snúbenicu, tak by som ani nešiel. A on, dobre za to. Takže ja by som tam, a som odpísal, ja by som tam ani vlastne nešiel, lebo by som vlastne bol niekde za počítačom, alebo by som niečo vlastne robil, ale že keďže ma má niekto vlastne od toho vlastne odseknúť a povedať, že pod niekde na dovolenku, tak idem niekde na dovolenku. Okay. Takže tam neviem, či to bolo pochopitelné, vlastně to už na divácích. Je nějaká konkrétní jako věc, vzpomeň si, když jsi byl třeba jako naposled fakt hodně naštvaný, co tě uklidní? Jako jdeš někam, začneš počítat do 10, sklopíš hlavu, řeknu neřeším, odejdu, nebo si otevřeš pivo, nebo jako co tě uklidní? To, že to vyrieším, že musím vyriešiť ten task, lebo stávam v kuse nasratý a vlastne to není, že vlastne asi na to nedokážem vlastne odpovedať. Doufáme, že na zbylý otázky ano. Jaká je další, Honzo? Ale čím si chtěl být jako malej? Zaujímavé, že... Jo, já mám sami. To sme tak, sa tak neviem, do druhej časti ešte. Keď som bol veľmi, veľmi malý, tak som asi chcel byť hasič a potom som študoval hasičskú školu a už vlastne človek nechce byť hasič a vlastne, že tieto veci, ale že vlastne človek niečo študovať vlastne musí. Nemusí. No nemusí, aj tak som študoval potom niečo iné ešte, takže... A ty si fakt študoval hasiče? No, ono je to protipožiarná ochrana. No to se česky řekne hasič, no. No tak nebo ne, ale... Ono sú tí technici, že keď ty máš vlastne architekt vlastne niečo postáva, tam musí sa vypočítavajú vlastne zaťaženia a potom sa to vyplňuje vlastne do tých vecí, že ako vlastne sú vždycky za všetko normy a napríklad vlastne aj v Čechách a na Slovensku alebo niekde v zahraničí, že nemôžeš postaviť 2 domy v nejakom vzdialenosti pri sebe. Okay. Že my tú vzdialenosť tu máme väčšiu, že v Španielsku, Barcelone, že na to celkom srali, že tie domy stavajú. Tam to nebáli, tam to mají parkování. No, že je to jedno. A když nám tady začne hořet, tak tady máme techniku, světla, všechno, čím nejlíp to uhasit? No, zavřet dveře a ísť domov. To jenom opatruješ. To zneřek, Tak nie, tak vlastne kyslík, že vlastne keď nemáš vlastne v tej miestnosti kyslík, tak vlastne to nebude horeť. Jo, tak mám montážní pěnou zadělat dveře. Sú degradované materiály a vlastne ty môžeš vlastne hocičo vlastne, že keď je to tu obložené drevom a niečo, tak to zhorí to celé a vlastne to sa asi nezastane, teda nezastaví to horenie. Okay. Ale
vlastne všetko má nejakú tú kapacitu, ktorú vlastne dokáže nejako poňať. A teraz sa to robí tak, aby vlastne keď to začne horeť, aby to nemalo, aby sa to vlastne prestalo vlastne horeť. Jsi nervózní, že jo? Som to. Seš? Já si když pamatuju, že jsi jako vždycky ukecaný a to jako jen tak špitáš. To pivo, hele. Tak to je pivo vyexuj, přesně, otevři druhý a zatím si tady zamontujeme kolečko. To je ale zajímavé tady s tím hořením. Nie, ale akože to je... Když to začne hořet, tak to uhas. Děkuju. To jsem z toho pochopil teďka. Ne, tak já jsem třeba myslel, že když jako elektriku by se měl asi vodou. No ne. Ani pěnovými přístroji. To zase nevím. No to je vždycky napsaný na tom, vole. Že aj na Slovensku nejako vyhorel, ale nikto o tom nevraví vlastne ten archívny tento. To mimo záznam inak. Proč? Dúfam. To vyhořelo na Slovensku? No ja poriadne ani neviem, ale som sa dopočul, že nejaký archívy. A to teď někdy, že? A proč asi? Pane Fico. Ty vole, tak to je hrozný. Peter, viděl jsi nějaký náš díl? Viděl. Tak budeš montovat kolečko. Odmontuješ, hodíš sem, utáhneš takhle úplně do smrti. A ložiska netreba vymeniť. Můžeš klidně, jestli. Ty si dones nějaký... Když to zvládneš pod 18, tak budeš hustej. To nezvládnem, to ja si dám pohodičku. Pohodičku? No. Tak on za tě odstartuje. Nespěchej, hele. Je to na čas. No a teraz uvidíš. 3, 2, 1, teď. No vidíš, a už nezačínam nejako rýchlo. Ty vole, kto to uťahoval? Mirek. Kdo tady byl naposledy? Naposledy tady byl, vole... Ivan, vole. Ivan aký? Ivan Taj. Dal jsi to na druhou stranu, to kolečko? Ano. Dál, vole. A tak tady k tomu hasičovi, to se ještě vrátíme, to mám tady napsaný. To je zajímavý, že jsi studoval takovouhle školu. Tak to tebe neřekl. Neboli tam potrebné tieto. Tak ale. Čo, už je minúta aspoň? Už je. 33 sekund 13 setin. No, neuvěřitelný čas. Poslední určitě nebudeš. Jak je to možné, že nejsem posledný? No ty chtěl být, že jsme tady měli profesionály. To bych ti poradil, je dobrý si zahodit kaničku, matičku hned na začátku, pak budeš 100%. První z druhé strany. Co jsi to říkal teďka? 9? Ještě předtím? Já nevím už. Taky takhle, jo. A to jsem tě v životě neviděl kouřit nic, ale. To je neuvěřitelný, vole. Prosím tě, Peter, chci se tě zeptat, to jsme napsali až na poslední chvíli, ty a Board magazín. Tady všichni tě zmiňují, co tady byl Radek Hruška, Mirek, všichni. Co ty jsi měl společného s Board magazínem? Tak, dlho som ho fotil, vďaka Radkovi. A vlastne všetko, že dá sa povedať. Tak řekni všetko. No, fotil, točil, vymýšľal obsah, dokonca som aj potom vlastne vybavoval peniaze, aby sme mohli chodiť na tripy, aby to nebolo také, že vlastne sa to musí iba tu niekde v Čechách. A Radek mi vtedy povedal veľmi dobrú vec, že vlastne že on by rád spravil ten časák vlastne pekný, ale že on už na to vlastne nemá nejakú... energiu? Nie, že energiu, on mal energie na rozdávanie podľa mňa a to podľa mňa aj teraz má na rozdávanie. Byl takový akčný. Áno. Ale že celkovo už za tie roky podľa mňa ten človek vlastne si povie, že sa strašne veľa snaží a už nemá cenu sa snažiť. A teraz príde niekto mladý, kto vlastne má tú energiu, ten drive a vlastne sa snaží a ide. Takže vlastne ten starší človek už vlastne ani nechce podľa mňa do toho dávať tie ruky, lebo už je strašne ďaleko vlastne od tej generácie, takže to vlastne nechá vlastne tomu mladému a nie všetci mladí podľa mňa sa toho vedia vlastne schopiť a ísť bomby. A ty si išel bomby? Snažil som sa. Jo? Já se ptám, to si byl ty, komu teda Radek to celý dál, jako až ty jsi tam byl ten nejhlavnější v té době? Jako šéf-redaktor vlastně? No to úplne, Radek bol vždycky, že šéf-redaktor, ale tak Radek bol podľa mňa super šéf, že vlastne keď si prišiel s niečím, tak on ti nepovedal, že nie. On potreboval, že vlastne ani neviem, koľko to bolo stránok predtým, ale potom to bolo 64. Tu je reklama, ktorú som fotil pre Radka. A vlastne, že Radek mi povedal, ja som fotil 2 časáky
že ja som fotil toto a fotil som dirtbiker. Takže vlastne oni vychádzali na preskačku, že každý mesiac, aby som mohol mať vlastne výplatu, tak raz ma platil vlastne Board Magazine a raz ma platil dirtbiker. Okay. A že bolo to super, že človek vlastne precestoval celú Európu krížom krážom, že Štepán Folkman spomína na to, ako sme jeden týždeň autom išli z Talina a na druhý týždeň sme boli v Aténach autom. Takže to bolo celkom, som sa naučil šoferovať. Tady říkala i Kiva, že najezdil jako 1000 kilometrů, aniž by jako chtěl. Kolik si měl bouraček? Radek povedal, že na začiatku budem mať hneď jednu a mal pravdu. Okay. Co? Tak keď šoferuješ, že občas, akože normálny človek, tak vlastne nie si v kuse, ale keď vlastne fakt, že za rok prejdeš 60 000 kilometrov, tak ideš vlastne 3-krát na servis, tak je to niečo iné, ako keď vlastne niektorí ľudia ani ten jeden servis vlastne nehytnú a s tým autom a iba tam ideš, lebo tam musíš ísť. A těm lidem třeba 50 kolikrát se stane, no. A niekedy aj menej. Ja, aj menej, to je ešte dobrý, ja. Takže vlastne to v Tepliciach som niekde šiel a som sa pozeral na mobil, na navigačku, mal som ju na sebe položenú a som sa pozeral a potom toto a keď som sa pozeral, tak vlastne ženská do mňa vrazila, ja som v podstate stál a jej vyletela kapota, všetko a že som volal Radkovi, že čo mám robiť a on, ježišmarja, ty si debil. Hele, takhle s odstupem času měl si tam třeba někoho, že někdo přišel s tím, uděláme rozhovor, nevím, tady s Fandou Šestákem. A ty si řekl, toho nemám rád, uděláme s někým jiným. Měl jsi tam jako někoho, s kým si řekl, s tímhle nebudem dělat rozhovor? Sorry, Fando, samozřejmě to nebylo na tebe. To úplne nie, ale tak boli ľudia, s ktorými vlastne, že vlastne spolupracuješ menej rád, s niektorými je to vlastne radosť a niektorí ľudia ešte vlastne proti tebe vlastne robia vlastne aj že zlo a s Karolínou sa to potom že riešilo a je to proste úplne vlastne, že niekto dostáva strašne veľa peňazí, akože nie peňazí, ale vlastne veci. Budget. Okay. A vlastne, keď to nechce robiť, tak nech si tie boty a veci kupuje, alebo ja neviem, že ono je to fakt strašne komplikované a vlastne ja som to mal fakt ako prácu, že, ktorú som mal rád a potom tá práca ťa začne srať a si povieš, ty vole, skateboarding, že môžete skateboarding srať? No, občas môže. No. Môže, taky som sa tomu divil. A potom je to také, že si vlastne povieš, OK, tak idem radšej fotiť nejakým že iným a toto. Ale vlastne potrebujem naplniť tých 8 stránok, aby som to mal hotové, aby vlastne inzerent Nike vlastne bol spokojný a vlastne keď je to trápenie, tak vlastne to musíme nejako prežiť a podľa mňa to potom je nejako vidno, ale že dával som do toho maximum a teraz vlastne ako sme sa sťahovali, tak som si zo Slovenska presťahoval vlastne časáky a som si ich dal, som mal vždycky 2 kopečky a že jedna kopečka, že kde som bol ja a potom, že ktoré som fotil ja a vlastne je sranda, že aj mňa všeobecne, že vlastne ma tá fotografia tak vlastne pohotila, alebo to dokumentovanie, že vlastne mi to bolo vlastne srdcu milšie vlastne s niekým ísť fotiť alebo niečo vymýšľať, ako vlastne, no, ako hrotiť vlastne akože seba, ako mám rád skateboarding, aj keď už moc neskejtujem, ale vlastne vždycky, keď môžem, tak vlastne idem sa povoziť a skôr myslím pushing. Ale tak to, aj keď Mirek to podľa mňa nebude rád vlastne počuť, ale... Mirek není. Není. Možno. Ale vlastne, že
neviem, podľa mňa je to strašne super, že keď človek vlastne iba má kontakt s tým skateom, nech je to akýkoľvek, tak je to podľa mňa strašne super. Hele, a co tě na té práci bavilo nejvíc? Fotit, dělat rozhovory se zajímavýma třeba s amíkama, nebo tě bavilo nejvíc, že ten časák pak vylez z té tiskárny a viděl jsi tam tu svoji práci? Co tě nejvíc bavilo? Vlastne všetko, až na tých amíkov, to robil Radek. Okay. Ale že hneď na začiatku ma Radek zobral do tiskárny a to bolo super. Že vlastne, kde mám aj nechaný časák, ktorý má ešte tie, není orezaný, s tými orezanými a s cmikom z toho printu a vlastne pre mňa to bolo wow. Alebo som chodil za kačabom a vlastne, ktorý to skladá a tiež, že ja som sa snažil upravovať si tie fotky sám, len vlastne nemám nakalibrovaný monitor, netuším a vlastne v úvodzovkách tú fotku ničím. A ja som tomu nechápal a všetci vlastne aj v tej dobe sa vlastne strašne hnevali, že vlastne tie fotky bude upravovať niekto iný, ale to je úplne štandardná vec, že vlastne pošleš a ten človek aj tak si to vlastne spraví ako chce. To je to isté, ako keby, ja neviem, som bol ja nasratý na Thrasher, že mi vlastne orezali fotku. Ja som mega rád, že vlastne v tom Thrashi je moja fotka a nie, že vlastne poviem, to sú čuráci, oni mi orezali fotku. Že to je podľa mňa úplne obrátený. To si můžeš říct pro sebe, jako, ale ve finále si ty nahlas řekneš, ty vole, jsem rád, že tam jsem, že jo? No. A že mi príde, že vlastne aj tu v Čechách sme sa mali tak dobre, že vlastne boli tu 2 printové časáky a čo je podľa mňa neuveriteľné a bola tu strašná vlastne scéna a podhubie a podľa mňa to všetko neviem presne, aby to bolo pochopiteľné. Rozhľadali sociální sítě? Ja ani nevravím vlastne o tých sociálnych sieťach, ale že tie časáky vlastne robili ten content, ktorý vlastne teraz nech si hocikdo robí akýkoľvek content, či už Maxim, alebo vlastne Pek, alebo vy, alebo hocikdo, že vlastne ten divák, teda každý si nájde svojho diváka. Že vlastne je to úplne jedno. Ale vlastne nikto vlastne z tých influencerov vlastne nerobí veci pre komunitu, alebo nesnažíš sa. Teda v podstate, keď som to takto povedal, tak asi vy najviac robíte pre tú komunitu, lebo vlastne voláte rôznych ľudí. Dobrý, pokračuj. Taková chvíľka a je to chvíľka. Ale že vlastne ten časák, a keď aj na Slovensku bol vlastne BoardLife, tak vlastne sa diali akcie, dokumentovalo sa a bolo. A teraz vlastne tí ľudia, príde mi to také celé smutné a zažili sme strašné peknú dobu, ale čo som chcel povedať, že keď tu boli tie médiá, tak vlastne mi príde, že to viac podporovalo a udržovalo to tú scénu. A aj keď sa robili nejaké hejty, tak vlastne aj tie hejty podporovali vlastne tú scénu, že... Podivně, ale ano. Tak koho pošlem do prdele teďka, aby jsme to trošku propojili. Máš pravdu, že dneska se na podpoře scény podílí, já nevím, 2-3 skate shopy? 4, když to vemu Samozřejmě skejťáci se na ní podílejí, že sdílejí svý triky. Ano, lidi jako Herna Boys, lidi jako pan Vašnosta, jako Tomík z Jihlavy, který dělají tu scénou, protože... To určitě. Ale díky tomu časáku jsme přesně věděli, jsi otevřel stránku 13 a věděl si, že někdo v Havířově něco dělá. No jasné. Teďka to bohužel, když ho nesleduješ, protože ty sociální sítě už serou, tak prostě jako blokuješ spoustu lidí, aby to na tebe neskákalo každou vteřinu. Ale teď rôzne sa aj prelievali vlastne tie peniaze, že vlastne veľa vecí, že tých hardkorových Don't Do It a neviem čo všetko, tak vlastne vďaka Bohu za Nike a vďaka Bohu vlastne za Karolínu, že to podporovala, lebo vlastne Nike peniaze sa míňali na to, aby sa stavali DIY, aby vlastne presne sa robili rozhovory s tými ľuďmi, ktorí neznášajú Nike. Že vlastne mne to príde vlastne úplne že vtipné, ale je to tak. Oni to mysleli dobře consolidated, ale zapomněli, že 21. století se blíží.
A jestli někdo bude mít slovo, tak to budou korporace. Ne firmy jednotlivců, nebo... Já myslím, že se zase vrátí. No ono se to tak pomalu, jako jsou tady dark slidy, jsou tady popřejmě lidi, kteří se snaží o ty týmy starat, snaží se to vracet do té scény a tak Vašnostové, Tomíkové a tak dále, který se snaží to do té scény vracet. Herna Boys, když řeknu teďka, kolik spousta takovýchhle uskupení je po různých městečkách, okresech a tak, který... Pesertiv Crew, ty vole. Jsem viděl, co zapomněl. Zapomněl sorry. Ale je to tak, no. Prosím tě, teďka nám tady přines nějakou cenu do soutěže. Co nám to přines, Petr Honziku? Přines nám videokazetu. Videokazetu, ano. Co je to za videokazetu, prosím tě? To je videokazeta Monuments 3, kde je to točené na anamorfický objektív a je to širokouhlé a dali jsme to do štvorca, aby ten člověk ještě méně viděl. Super. A co tam je tam skateboarding? Je. Koho skateboarding? Igora, Přemek Hypler a vlastně Štěpán. Takže ti krátkozrací ať jdou ještě dál. Ti blízkozrací ať jdou ještě blíž. Bylo prej jenom asi 30 nebo 40 kazet vyrobených, tak je to takovej vzácná věc do vitrínky. K tomu jsou tady ty fotky Riša Turyho v pozadí. Pohlednice Riša Turyho, co fotil Peter. To je Budzúza. A kde to je? Bosne, a teda teraz nechcem povedať, ale myslím si, že Bosne a Hercegovine. Ale jo, tak proto ten už ani sám neviem, bolo to tak dávno, že ani neviem. Ale musím odskúšať, to je inak blbé, že som sa nepripravil, ale tu je vždycky malo to aj audio story. Ale audio story. To bylo slyšet, ten Hillflip. Áno. To bolo na tej druhej, že tuto to není, ale... Takže snad přes nejakú špatnou. Ale nie, Igor má vlastne, že tam je táto fotka a k tomu sme spravili aj... Je to super vidieť. A tam sme spravili vlastne aj zvuk. Ale mňa vždycky vlastne bavilo vlastne nejako sa hrať s tými... Počkej, jak zvuk? Jakože tady něco zmáčkneš a ono... Nie, že to je normálna pohľadnica, ale bol tu QR kód, sme tam potom dali a ty si môžeš vlastne na Soundcloude vlastne vypočuť ten trik. QR kód, konečne, už som říkal, že máte nejakú technologiu, co vypočuť ten trik, takže kdo by nevěděl, jak zhní Hillflip, je to zhruba... Takhle zní. Takhle zní můj nepovedený. Tak to je tady ta soutěž, přijďte k nám na Hero, ať si o tohle můžete zahrát. A teďka se nám už nachýl čas první poloviny, takže prosím tě, Petr, dáme do toho objektivu, ne do té obrazovky, ale do toho objektivu. Pozdrav, koho chceš a tak. Poděkuj, komu chceš. Čaute, zdravím všetkých skejťákov a poďakovať chcem tiež všetkým ľuďom, ktorí mi pomohli. Tí asi vedia, kto to je. Teďka si myslíš, že to je nestmelený? Teraz mi to prídu také žabomyšie vojny. Já se tady převlíkám, ale mám přijde v teplákách prostě. To Momo vždycky vravel, že Stoka stále žije. Jo, ty se cítil za Laka X-Ray. Čo sú to za Maďari? Ne, to se nezavděčíš nikdy. Kámo, ty si taký super, ty vieš sa s nami opiť. A jak takhle z fotky utek ke zvuku? Ja som točil videa pre Board. Co ty děláš na těch filmech, třeba konkrétně tady na Extraction 2? To je úsilie vlastně viacerých ľudí. Na západní frontě Klici taky dělám. A vlastně točíš to, já nevím, 10-20 krát, dokým se to nepodarí. A my jdeme k filmu Na plech. Co jsi dělal u filmu Na plech? Že nemajú čas vlastně riešiť vlastně autorské práva. Hele, ne, já už bych teda se zase vrátil tady trošku ke skateu. Mňa vždycky fascinovalo jako fotografa vlastně mať strašně mega zaujímavé miesto. Nejlepší je David Chvátal, samozřejmě. Je pravda, že vlastně toho skateboardingu tam není veľa, že malo by tam byť toho skateboardingu viac. Nemůžu být vším. Nikdy som nebol viac na dne ako vtedy. To my všichni, díky, čau!